pri sledovaní pravidelnej poludňajšej modlitby Raduj sa nebes kráľovná so Svätým Otcom. V tejto chvíli prichádza do okna pracovne v Apoštolskom paláci a vítam v tejto chvíli už aj poslucháčov Rádia Lumen. Vypočujeme si teda krátku katechézu Svätého Otca, ktorú si pripravil. Drahí bratia a sestry, dobrý deň. Oggi in Italia e in altri paesi v Taliansku a v niektorých ďalších krajinách sa dnes slávi sviatok na nebo vstúpenia Ježiša, ktoré sa udialo 40 dní po Veľkej noci. Evanjeliová stránka, tá, ktorá ukončuje Matúšovo evanjelium, nám predstavuje definitívnu chvíľu rozlúčky vzkrieseného so svojimi apoštolmi. Scéna je umiestnená do Galilei, miesta, kde ich Ježiš zavolal, aby ho nasledovali a kde oni vytvorili prvé jadro jeho novej komunity. Teraz títo apoštoli prešli ohňom utrpenia a vzkriesenia. Keď uvideli vzkrieseného Pána, kláňali sa mu. Niektorí ale ešte stále pochybovali. A tejto vystrašenej komunite Ježiš zanecháva obrovskú úlohu evangelizovať svet a konkretizuje toto poslanie príkazom učte a krstite v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Ježišovo na nebo vstúpenie je teda začiatkom misie, ktorú Syn dostal od Otca, a je tiež začiatkom pokračovania tejto misie zo strany cirkvi. Od tej chvíle totiž Kristova prítomnosť vo svete je prostredníctvom jeho apoštolov. Prostredníctvom tých, ktorí veria v neho a ho ohlasujú. Táto misia, toto poslanie bude trvať až do konca dejín a každý deň sa bude tešiť pomoci vzkrieseného Pána, ktorý uisťuje: ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta. A jeho prítomnosť prináša sílu v prenasledovaniach, útechu v trápeniach, podporu v situáciách, v ťažkých situáciách, ktoré stretávame počas tejto misie a ohlasovania evanjelia. Na nebo vstúpenie nám pripomína túto Ježišovú pomoc a pomoc jeho ducha, ktorý dáva dôveru a istotu nášmu kresťanskému svedectvu vo svete. Ukazuje nám, prečo existuje cirkev. Cirkev existuje, aby ohlasovala evanjelium. Iba preto. A aj radosť cirkvi je ohlasovať evanjelium. Cirkev sme my všetci pokrstení. Dnes sme pozvaní k tomu, aby sme lepšie pochopili, že Boh nám dal veľkú dôstojnosť a zodpovednosť ohlasovať ho vo svete. Urobiť ho dosiahnuteľným ľudstvu. Toto je naša dôstojnosť. Toto je najväčšia česť v cirkvi. Všetci pokrstení. V tento sviatok na nebo vstúpenia, zatiaľ čo obraciame náš pohľad na nebo, kde Kristus vystúpil a sedí po pravici Otca, posilníme naše kroky
na zemi, aby sme dokázali kráčať s nadšením a odvahou po našej ceste, našej misii svedčiť a žiť evanjelium v každom prostredí. Buďme si ale dobre vedomí, že toto nezávisí na prvom mieste od našich síl, od organizačných schopností alebo ľudských zdrojov. Iba silou svetla a silou Ducha Svätého my môžeme naplno účinne uskutočniť našu misiu, nechať spoznať a zakúsiť stále ďalším a ďalším ľuďom lásku a nežnosť Ježiša. Prosme Pannu Máriu, aby nám pomáhala kontemplovať nebeské dobrá, ktoré Pán nám prisľúbil, a aby sme sa stali uveriteľnými svedkami Jeho vzkriesenia pravého života. Raduj sa, nebes kráľovná, aleluja. Resurrexit, sicut dixit, alleluia. Ora pro nobis Deum, alleluia. Gaude et laetare, Virgo Maria, alleluia. Quia surrexis Dominus vere, alleluia. Deus, qui per resurrectione Filii Tui, Domini nostri, Iesu Christi, mundum letificare dignatus est, presta quesumus ut per eius genitricem Virgem Mariam, perpetue capiamus gaudia vitae. Per in Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defuntis, requiem aeternam dona eis Domine. Et lux perpetua lucet eis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Ex hoc nunc et usque in saeculum. Aiutorium nostrum in nomine Domini. Qui feci caelum et terram. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Spoločne sme sa mohli pomodliť mariánsku modlitbu. Raduj sa, nebes kráľovná, prijať požehnanie svätého Otca, a pápež František bude pokračovať v príhovore po modlitbe. Drahí bratia a sestry, Desidero esprimere nuovamente opätovne chcem vyjadriť moju blízkosť drahému bratovi Tavadrosovi a celému egyptskému národu, ktorý pred 2 dňami opäť zasiahlo kruté násilie. Obete, medzi nimi aj deti, sú a boli veriaci, ktorí išli do svätyne, aby sa modlili, a boli zavraždení potom, ako odmietli zaprieť svoju kresťanskú vieru. Nech Pán príjme vo svojom pokoji týchto odvážnych svedkov, týchto mučeníkov, a obráti srdcia násilníkov. A modlíme sa aj za obete strašného atentátu, ktorý sa udial uplynulý pondelok v Manchestri, kde mnoho mladých životov bolo kruto pretrhnutých. Stojím na blízku rodinným príslušníkom a všetkým, ktorí plačú za obeťami. Svätý Otec vždy krátko zostane v tichu v krátkej osobnej modlitbe za obete oboch atentátov.
Si celebra oggi la giornata mondiale delle comunicazioni sociali. Dnes sa slávi Svetový deň masovo-komunikačných prostriedkov na tému Nebojte sa, pretože ja som s tebou. Prostriedky masovej komunikácie ponúkajú možnosť deliť sa a šíriť okamžite správy veľmi kapilárnym spôsobom. Tieto správy môžu byť krásne alebo škaredé, pravdivé alebo falošné. Modlíme sa, aby komunikácia v každej svojej forme bola skutočne konštruktívna, aby bola v službe pravdy, odmietala predsudky a šírila nádej a dôveru v našej dobe. Pozdravujem všetkých vás, drahí Rímania a pútnici, rodiny, farské skupiny, asociácie, školy. Osobitne pozdravujem veriacich z Colorada. I gruppi folcloristici bavaresi venuti per la